Adventný čas je obdobím stíšenia a očakávania radosti, ktorá prepukne príchodom Vianoc. Náš adventný kalendár vás bude sprevádzať v tomto očakávaní. Otvárame knihu Vianočné mystérium, ktorú napísal Jostein Gaarder. Odohráva sa v nej príbeh dievčatka Elizabeth, ktorá putuje do Betlehema. Príjemné počúvanie. Elizabeth, Jahňa, aniel, ovečka a pastier sa náhlia Švédskom po prašných cestách a po trávou zarastených úvozoch, medzi žltými lánmi a hustými lesmi, až sa pred nimi zjaví malé mesto dolu na pobreží. Od mora fúka silný vietor a vlny sa valia cez prístavnú hrádzu. Ďaleko na obzore vidieť plechetnicu s 3 vysokými stožiarmi. Za mestom stojí veľký zamok. Sme v Halande, oznámil anjel Efiriel. Mesto sa volá Halmštát a vlny sa sem valia z morského prielivu Kattegat. Hodinky mi ukazujú, že od Kristovho narodenia ubehlo 1789 rokov. Stále sme ešte vo Švédsku, vyzvedala Elizabeth. Efiriel prikývol. Prednedávnom bol tento kraj súčasťou Dánska. Pastier Jozue im pripomenul, že treba ísť ďalej. Čím južnejšie napredovali, tým bola krajina rovinatejšia. Medzi lúkami a ohradenými pasienkami sa rozprestierali dediny a v každej stál malý kostolík, obklopený niekoľkými domcami. Predierali sa hustým lesom. Pastier Jozue sa v ňom zastavil a zohol sa pod brezu k ovečke, ktorá sa tu chytila do pasce. Pastu nastražili na zajaca alebo líšku, povedal. Uvoľnil drôt okolo nohy ovce a pokračoval. A teraz s nami ovečka pôjde do Betlehema. Anjel rozhodne prikývol, lebo aj ona je jednou z nás. A ovca akoby odpovedala. Bé, bé. A zase vykročili. Na čele jahniatko a 2 ovce. Za nimi pastier Elizabeth Hansenová a napokon anjel Efiriel. Dorazili do akéhosi mesta a zastali pred starým kostolom s 2 vysokými vežami nad hlavným vchodom. Anjel im rozprával, že sú v Skane a mesto sa volá Lund a že veľký kostol je starobilý dom. Pozrel sa na svoje anjelské hodiny. Ukazuje rok 1745. Táto hrdá katedrála tu stojí dlhé storočia. Na celom svete sa budovali nespočetné kostoly a katedrály, a začalo sa to narodením malého Ježiša v Betleheme. Ako keď sa do zeme zaseje jediné semienko a z neho vyrastie celé pole. Správa o nebeskej nádhere sa totiž šíri neuveriteľne rýchlo. Elizabeth sa pri jeho slovách zamyslela. Môžeme vojsť dnu? Anjel prikývol a tak vošli do priestranného domu. Najskôr ovce, po nich pastier a za pastierom Elizabeth Hansenová. Vnútri znela najkrajšia hudba, ako v živote počula. Z mohutného orgánu stúpali sladké a majestátne tóny, až jej z očí vyhrkli slzy. Len si poplač, dieťa, chlácholil ju anjel, keď to videl. Tú nádhernú hudbu zložil Johann Sebastian Bach. Žije v Nemecku, ale jeho hudba sa šíri po celej Európe. Nečudo, veď tie skladby sú ako maličký záblesk nebeskej nádhery. Hudbu rušili len ovce, ktoré bľačali a jahniatko hopkalo okolo nich snežne cengajúcim zvončekom. Z choru zostupoval muž v čiernom. Pastor. Už nech ste všetci vonku, zavrčal nevrlým hlasom. Dom v Lunde nie je maštaľ. Vtedy pred pastora predstúpil anjel Efiriel. Zamával krídlami a povedal. Dôstojný pán pastor, nech sa nepohoršuje. A nech ani nezabúda, že Ježiš sa narodil v maštaľke. Navyše ho nazývajú dobrým pastierom. Kňaz sa zarazil, lebo hoci slúžil vo veľmi starom dome, vonkoncom nebol zvyknutý na anjelov a podobné veci. Padol na kolená a zopel ruky. Sláva Bohu na výsostiach, vyhrkol. Nechali ho tam kľačať. Anjel dal ostatným znamenie, aby sa vytratili. Také okamihy nikdy nesmú trvať pridlho. Poučoval. A zda o tom napíše správu biskupovi.
Potom sa všetko buď ututlá, alebo sa začnú šíriť reči o zázraku v Lunde. V každom prípade by mal biskup pastorovi pripomenúť, že slovo pastor znamená pastier, nič viac a nič menej. Jozue udrel palicou do múra kostola. Do Betlehema, do Betlehema. Zvolal. Kráčali rozľahlým parkom, plným štebotajúceho vtáctva. Rovno proti ním cvalali dvaja vojaci na koňoch. Keď zbadali ten čudesný rušný sprievod, zavolali. Stáť! Klusom zbehli až k ním, ale vo chvíli, keď sa vojaci nahli z koní. Aby chytili Jozueho, vyparli sa ako rosa na slnku. Elizabet nechápavo hľadela, lebo sa stále nachádzali na tom istom mieste ako vtedy, keď sa k ním prihnali vojaci. Sú preč, vyhrkla. Anjel sa rozosmiel perlivým smiechom. Svojím spôsobom áno, ale vlastne to my sme im zmizli. Možno keď to zistili, sa tak vyľakali, že spadli z koňa. Elizabet stále nechápala a tak jej Efiriel musel vysvetliť podstatu ich putovania ešte raz. Pohybujeme sa dvoma rozličnými cestami zároveň. Jedna cesta vedie na juh Európou až do Betlehema v Júdsku. Druhá mierí dejinami do Dávidovho mesta v čase, keď sa narodil Ježiš. Je to veľmi nezvyčajný spôsob putovania. Podaktori by povedali, že dokonca nemožný, no pre Boha nie je nič nemožné. Lebo jedny časy prichádzajú, druhé odchádzajú a jedno pokolenie prichádza za druhým. Cesta do Betlehema je však stále rovnaká. Elizabet sa pri anjelových slovách veľmi začudovala a starostlivo si ich uchovávala v srdci. Vďaka tomu sa poľahky vyhneme všetkým nebezpečenstvám, pokračoval Jozue. Ak sa nezbavíme rozhnevaných pastorov či zlostných vojakov tým, že ustúpime o krok v priestore, ustúpime o krok v čase. Štvrťhodinka alebo polhodinka postačí. S tými slovami sa zase vydali na cestu. Kráčali popri rozľahlých lánoch s obilím a malých vidieckých usadlostiach. Čoskoro zbadali v diaľke trblietať sa morskú hladinu. Onedlho sa ocitli na pustom morskom pobreží. Toto je prielil Resud, ukázal Efiriel. Hodiny mi ukazujú, že uplynulo 1703 rokov od Ježišovho narodenia. A pred koncom 17. storočia sa musíme dostať do Dánska. Aha, veslica, zavolal Jozue kúsok opodiaľ. Vyštverali sa do nej. Ovce najprv, Elizabet a Efiriel za nimi. Pastier Jozue odrazil loďku od brehu a v poslednej chvíli do nej naskočil. Anjel Efiriel vesloval. A to tak mocne, že do člna špliechala spenená voda. Veslica sa hojdala na vlnách a jahniatku celou cestou prenikavo cengotal zvonček. Jozue sedel celkom vzadu. Zrazu ukázal pred seba a povedal: Už vidím Dánsko.